Priatelia, pozdravujem vás. Prípadám si tak trošku staro. Práve preto, že si to všetko pamätám, ako to bolo pred 10 rokmi. Tak preto by som chcel poďakovať iste Silvi, Maťovi, hudobníkom a všetkým tým, ktorých vidíme. Ale myslím, že taký veľký prínos do celého tohto dielka do zboru mal Ivo, ktorý prišiel s myšlienkou a ju veľmi silno zo začiatku podržal, teda nielen zo začiatku. Tak vďaka patrí jemu, všetkým tým, ktorí chodili poctivo aj vo štvrtky, aj na nácviky a v nedeľu na sväté omše, ktorí sa do tohto diela tak vložili a som veľmi rád, že to nerobili iba pre svoje deti, ale že spolu so svojimi deťmi mohli tráviť taký kvalitný čas na oslavu Pána Boha aj s druhými deťmi. A v tomto je práve takéto milosrdné, veľkodušné, štedré srdce Dona Boska, ktoré dneska oslavujeme. Či tu v Jakuti, alebo na Slovensku, alebo v ďalších 128 stranách štátov. Tak sa to povie po slovensky. Jedno pozvanie a jeden darček. Pozvanie pre tých, ktorí by chceli niečo podobné prísť rozbehnúť tu na. Je tu v podstate taká neoraná pôda, ako bola v 2006 na Vimbarku, keď sa zbor tak trošku rozbiehal, alebo sa detský zbor dával tak trošku viacej na nohy a do povedomia. Tak kto by chcel z odchovancov alebo z momentálnych členov, my budeme len radi, ak niekto nájde odvahu a príde nám tu pomôcť s takýmto bohumilým dielkom. Na darček, keď som premýšľal, že čo by to mohlo byť, tak nič iné ako pieseň mi nenapadla. Samozrejme, že nebudem ja spievať, ale máme tu jednu našu známu, ktorá vám zaspieva pieseň na jakutskom jazyku a zaspievajú aj vám, ale aj Don Boskovi. Zajtra budeme oslavovať Sviatok Don Boska, tak zaspievala pieseň o láske dvoch mladých ľudí, o tajge, o brezách, ktoré sa nachádzajú blízko jej rodnej dedinky Keptimu, ktoré je asi 6 hodín cesty od nás. Tak toto všetko vyspievala ako darček vám aj Don Boskovi, tak ju s láskou vypočujte. Sajana Naria. Sajana je jej meno, Naria je názov piesne Breza.